Dobrý deň, ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus TV Joj a v štúdiu vítam poslanca, ktorý pred pár dňami opustil klub Oľano, za, stranu, za ktorú kandidoval a vstúpil do klubu SAS. Dobrý deň, pán Krúpa. Dobrý deň, prajem. Vy ste zároveň aj predsedom, poslane, predsedom výboru Národnej rady pre obranu a bezpečnosť. Ešte. Z ešte. Zostávate? Týmto predsedom? No, tak to, to sa ešte vyrieši. Každopádne tá situácia je taká, že máme leto a sme sa rozhodli, že zatiaľ počkáme, uvidíme, ako sa vyrieši alebo nevyrieši situácia v koalícii a podľa toho potom sa rozhodnem aj ja, ale aj ďalší kolegovia zo SAS, teda či by opustili potom aj svoje pozície ako predsedovia výboru, keby teda SASKA išla do opozície. Toto sú všetko ešte otvorené otázky, preto sme to nejakým spôsobom nechceli takto zbrklo riešiť a myslím si, že to nie je ani niečo, čo by v auguste bolo zásadné a dôležité na to, aby sa to riešilo. Každopádne myslím si aj celku dôležité, aby na ten výbor tak či tak bol pripravený na nejaké rokovanie, nejaké zasadnutia v prípade nejakých mimoriadných situácií. Vy ste v rámci svojho odchodu, možno, možno ešte takto to premostím, a vaši kolegovia sa postavili k vášmu odchodu pomerne výrazne kriticky, niektorí ma vyčítajú to, že jeden deň ste odišli z OĽANO a na druhý deň ste teda boli, vstúpili do, do klubu, nie do strany, ale do poslaneckého klubu SAS. No. Vy ste neboli ale ani členom strany OĽANO. Presne tak. Ja som bol síce zvolený za hnutie Olano, ale nikdy som sa nestal členom hnutia Olano. Ja som bol teda radový poslanec. A čo k tomu povedať jednoducho, to bola situácia, ktorá postupne dozrievala. A zrelo, to veľmi dlho, až teda došlo k tomuto rozhodnutiu. Ja si dom, že vy ste sa tak pomerne veľmi kriticky vyjadrovali aj verejne posledný rok a pol, sa mi tak zdá? Môže byť, môže byť. Ja, ja som sa snažil samozrejme veľa vecí riešiť aj interne, na rokovaniach klubu, pokiaľ sa to dalo a pokiaľ som mal teda ešte nejakú tú vnútornú silu to nejakým spôsobom riešiť, ale tak postupne vás to ako prestane nejak, už, už jednoducho strácate silu keď máte také rôzne náročné diskusie, ktoré sú naozaj hodnotových otázkach a tak ďalej, kde veľmi dobre vieme, že teda klub Olano je z veľkej väčšiny konzervatívny, miestami až ultrakonzervatívny. Prečo ale toto ste nevedeli, keď ste do toho klubu vstupovali? Viete čo, tak ja som si uvedomoval a vedel som, že tam budú teda kresťania, čo je normálne, čo je prirodzené, takže že tam budú ľudia, ktorí sú konzervatívne ladení. Mal som tak trošku ostých z Kresťanskej únie. Vedel som, ako sú ladení, ale hovoril som si, že dobre, je ich 5. A v podstate aj tá predvolebná kampaň, bez ohľadu na to, čo bude niekto hovoriť, čo len v minulosti bolo alebo nebolo, bola postavená na ušlachtilých myšlenkách boja proti korupcii a očiste štátu a takisto bola postavená na tom, že všetci spoločne chceme to isté. A teda bolo to aj v tom vzduchu, aj v tom zmysle, že sú tam teda aj takí, aj takí poslanci a že tam budú teda poslanci, ktorí sú liberálne ladení a takí, ktorí sú aj konzervatívne ladení. A úprimne, ja nemám nič proti konzervatívcom, a ono svojím spôsobom tá hybná sila aj v podstate pokroku a vývoja aj na západe bol vždy taký ten zdravý zápas alebo zdravé súperenie medzi liberálmi a konzervatívcami. Vždy to tak bolo a to bolo úplne prirodzené, čiže ja som z toho si nevytváral nejaké, a negatívne predstavy alebo nejaké fóbie, že tak teraz toto bude strašné. Ja som od toho očakával, že áno, bude to, nie je zrovna jednoduchá situácia, ale že pokiaľ sa nastaví nejaký systém fungovania v rámci klubu po voľbách a pokiaľ to bude v nejakom konstruktívnom duchu, tak viete nejakým spôsobom fungovať, no ale tak nebolo. A myslíte si, že konzervatívec je správny výraz, akým by ste opísali napríklad pána Čepčeka, ktorý odišiel z klubu, teda bol vylúčený z klubu Oľano, ale napríklad aj Kresťanskú úniu alebo pána Kuriaka? To nie sú štandardní konzervatívci. To je Lebo zvykne sa im hovoriť, že akože komentá niektorí komentátori ho označujú napríklad za kresťanistov. A no, niektorí tvrdí dokonca je za klerofašistov. Tak uh, niekde tam aj ja to tak vidím. Takéto pololudácko, neviem, ultrakonzervatívne zmýšľanie. Uh, veľmi úzkoprse, ktoré vyslovene uh, vníma len ten rozmer ich vlastného videnia sveta a všetko ostatné je ponímané ako hrozba. Takže áno, samozrejme. No a to je... To sú tiež také príklady, ktoré potom a, a, sú také, a, kde vidíte, že je to veľmi náročné viesť konštruktívnu diskusiu. Ale ja tu nie som preto, aby som analyzoval alebo sa rozprával o jednotlivých ja som členoch pýkam, že to smerovanie klubu. Bolo, bolo, oh, Prepačte len, že to smerovanie bolo, bolo jasné aj na základe tých tém, ako sa stupňovali tie témy, napríklad, ktoré... Uh, sa označujú za kultúrne vojny, či to boli interrupcie, či to bolo vyjadrenie voči LGBT LGBTIQ plus komunite. Prečo teraz? Prečo ste sa rozhodli, že teraz už teda stačilo? Lebo bolo zrejme zjavné, len dokončím, že ten hlas... Títo vy, alebo respektíve liberálne krídlo, čo stále presne nevieme, kto, kto tam bol, lebo mám pocit, že tam zostal v podstate len pán Stančík s pánom Čekovským aktuálne, čo je asi už až neúplne presné nazvať ich krídlom. A že to smerovanie bolo predsa zjavné a bolo na základe aj vašich mnohých kritických vyjadrení, teraz nemyslím len vás, ale aj ostatných tých poslancov, bolo, bolo zrejme, že nemáte úplne silu. Môžem? presadiť rozumiem. poviem to tak, tí, ktorí sa cítili byť viac liberálnejšie ladení v rámci klubu Olano, tak nás to sa tak vytváralo postupne. A nás bolo 13. A my sme myslím si, že táto skupina ľudí bola celkom aktívna a agitovala. Áno, síce spomínate tie vyjadrenia k LGBTI, ale zabudli ste napríklad to, že Kristian Čekovský a my vlastne spoločne sme predkladali aj vyhlásenie. Ja som nezabudla, to nezabudla, no, ja to veľmi dobre pamätám. No, vidíte, čiže presne tak, takisto keď sa bavíme o interrupciách, vždy táto skupina poslancov bola jasne vyhranená, ktorá viedla, dlhé a ťažké diskusie o týchto veciach. A bez ohľadu na to, čo si môžete myslieť, áno, tie, tie, návrhy zákonov o interrupciách, ktoré boli predložené, zbudzovali pohoršenie, ale samozrejme aj u mňa, ale vždy tie rokovania boli také, že sa nám aspoň darilo zjemňovať ten zákon a že to nebolo až také drakonické, ako napríklad vidíme dnes v Spojených štátoch amerických. Čiže aj tá naša úloha tam zohrávala fakt nejaký význam. Čiže viacero vecí sa takýmto spôsobom robilo a snažili sme sa naozaj agitovať a byť aktívne v tomto smere. Čiže povedať, že nebolo viditeľné alebo niečo podobné sa nedá povedať. Takisto, prepáčte, ale ja považujem za naozaj celkom veľký úspech aj v tejto konštelácii tohto parlamentu, že sa nám podarilo presadiť novelu zákona, kde znižujeme trestné sadzby za držanie marihuany. Rok. Rok sme rokovali o tom. Bolo to naozaj náročné, ale boli sme vytrvali. Ja neviem, tých legislatívnych návrhov bolo asi 10, ktoré sme za ten rok predložili a ktoré sa museli permanentne meniť a o každom rokovať. Ono sa to možno nezdá, ale to naozaj sme s tým strávili hodiny a hodiny, aby sme sa nakoniec dostali tam, kde sme sa dostali. Ja si uvedomujem takisto, že to je len určitý kompromis, ale politika je o kompromisoch. Je to o malých krokoch, ktoré môžete robiť. Toto je samozrejme nejako ja som teda nechcela povedať, že ste v rámci toho liberálneho krydla nič nerobili, ale že bolo evidentné, že ste v jasnej menšine. No áno, samozrejme, tak ale robili sme, čo sme mohli a áno, prídete do určitého momentu, kedy už uh, tie kompromisy nedokážete robiť a ja som ich nedokázal už urobiť sám so sebou. A... Čo, bolo ten, čo bolo tým zlomovým bodom? Tých bodov, tých bodov bolo, alebo momentov bolo viacej. Ja som to už aj vysvetľoval, ale tak môžem to povedať stručne a znova. Prvý bol ten, keď som ešte minulý rok na sneme Olano vystúpenie, kde som chcel tak kriticky vystúpiť a na určité nedostatky alebo momenty, ktoré sa v rámci hnutia Deju alebo v rámci aj klubu Olano. Nebolo mi to umožnené s odôvodním, že nie som členom klub, členom hnutia Olano. A tam tých momentov hovorím, ale to, to boli také, že akože to bol ten prvý silný, ďalší taký veľmi silný a, bolo, a, bol ten útok kolegu Gimešiho, ktorý akože bol priamo namierený proti síce Richardovi Sulíkovi, ale za tým bol samozrejme aj zákerný útok na premiéra, keď sa vyjednávali v Európskej únii dohody o sankciách na ruskú ropu, kde sa nám podarilo vyjednať presne to, čo sme potrebovali a dostali sme takú istú výnimku v podstate ako Maďarsko a tak ďalej a tak ďalej, ale bolo to zneužité vyslovenie zákerne. Ďalší bod... Bol za tým Igor Matovič? Ja to neviem potvrdiť, ale môj názor je, že áno. Samozrejme, ďalší bod bol aj to prelomenie veta prezidentky za spolupráce s fašistami. Je to, keď si uvedomím, až všetko sme si zažili za tie 2,5 roka, ako okrem komunistov z Osmeru sme boli permanentne pod atakom fašistov. A ako sa nám vyhrážali, ako chceli posielať popravčie čaty, šibenice stavali a podobné. A odrazu, už to boli prorodinní fašisti, ktorí majú aspoň v to, akože podľa Olanov, majú v tomto momente právo sa vyjadriť a, a určite bude vhodné, keď sa s nimi v tejto veci spojíme, čo bolo pre mňa neprekonateľné. Na rovnakom princípe, ale prebehlo predsa aj to prvé, prvé hlasovanie. Áno, a priznám sa, že ja som vtedy za to hlasoval, bolo to skrátené legislatívne konanie, celé to trvalo asi 5 dní a <kým> prišlo to ako ďalší dejinný tektonický zlom, ktorý zvráti chod dejín na Slovensku a bolo mi povedané, že je to v poriadku, je to, je to kryté rozpočtovo. Hej? Dobre, je to kryté rozpočtovo. Rozumiete ma, nemôžete ísť a chodiť a hľadať v tabulkách, kde, a ako, a pretože ani ste nemali, ako získať tie informácie, keďže najväčším štátnym tajomstvom bolo to, že aký je nadvýber daní, ale toto nám tak bolo akože podsúvané, že to nebude problém, aj z tohto všetkého to vieme pokryť, nebude to problém. A keďže trvalo asi 4 mesiace, kde vlastne nikto neprichádzal, alebo teda vláda neprichádzala s nejakými opatreniami, ktoré by mali riešiť zvyšovajúcu sa infláciu a podobné, tak si povedal, že dobre, tak OK, je to niečo, poďme za to zahlasovať, aspoň to nejakým spôsobom bude mať nejaký význam, niekomu to pomôže dobre, v poriadku. No a tak ale postupne získavate informácie, overujete si informácie a tak ďalej. Čiže, viete, aj keď ste poslanec, tak nemôžete ísť všade a všetko si získať, každú informáciu mať. Tie informácie niekedy prichádzajú až ex post. Toto bol tak trošku aj prípad tohto balíčka. Aj to bolo niečo, čo som považoval trošku za tak nefér hru. Ale v poriadku stalo sa. No a keďže sme tu mali aj riešenie zo strany prezidentky, tak som to považoval za rozumné, že hop, sa, máme problém, máme problém v koalícii, vidíme, že tam to nevychádza úplne aj rozpočtovo, tak poďme tou cestou, ktorú navrhuje prezidentka, a to je, že dobre, tak schválme tú jednu časť, ktorá by začala platiť od 1. júla, a tú druhú teda poďme ešte prerokovať, aby sme si boli úplne jasno v tom, že teda či máme to rozpočtovo pokryté, či to netreba meniť a tak ďalej. Ďalšia ináč taká zaujímavá informácia, ktorú málo ľudí ešte určite vie, a keď sa to aj malo akože schvalovať, tak už aj jeden môj kolega ešte z bývalého klubu OLANO mi prišiel povedať, že vlastne aj čo sa týka toho kruškovného, že tak či tak v septembri asi budú musieť robiť nejakú novelizáciu, čo sa týka tejto konkrétnej Na oblasti. Rašička. Nie. Lebo, že to úplne nesedí. Takže, viete si, poviete, že no tak potrebujete urobiť novelu toho, s čím, čo, vám kri... čo vám najviac kritizujú. Máte tu viaceré problémy, prezidentka navrhuje riešenie a nakoniec ste radšej ochotní to prelomiť všetko aj s fašistami do toho strmhlav. <kým> tak som si povedal, že tak, tak to nie a vy ste spomenuli teda tek, tektonický zlom? Mhm. Koľko takýchto tektonických zlom, zlomov už Slovensko zažilo za vaše pôsobenie v poslaneckom klube Olano? Uh, a kto mô... bol ich autorom? Uh, tak, uh, au, uh, jak to povedať? Uh, Olano má hlavného šéf-kuchára a ten robí meničko a varí a tento potom predkladá. No takže a potom buď s tým súhlasíte alebo nesúhlasíte. No. Takže asi taká je situácia bola. No, to je, všetci to vieme. No a áno, ba, zažili sme rôzne dejinné tektonické zlomy. Niektoré, niektoré sa uskutočnili, niektoré sa neuskutočnili, ale každopádne, keď ste v koalícii, tak musíte brať do úvahy aj ostatných koaličných partnerov a ich, ich záujmy. No a nemôžete jednoducho strmhlav cez koleno lámať všetky vaše návrhy, lebo sú to tie najdôležitejšie návrhy a všetci ostatní vám chcú zle a podraziť vám nohy a podobne. Takže buď, a toto vyslovenie aj ja musím povedať, že to narúšalo systém a fungovanie celej koalície. Ja nehovorím, že vina je len na jednej strane, to určite nie. Je to vždy štvorkoalícia, to bola, čiže vždy boli rôzne tlaky, rôzne názory, ale tak jednoducho to narúšalo, to fungovanie tej koalície a, a dospelo to tam, kde to dospelo a ako som už sa už aj párkrát vyjadril, máme si, síce tento rodinný balíček, ale už nemáme koalíciu. Vy ste ale boli nespokojní s niektorými nomináciami hnutia Oľano. Patrili ste k pomerne ostrým kritikom ministra vnútra Romana Mikulca. Áno. Čo už mám mať viac k tomu povedať? Skúste trošku elaborovať. Na čo? Ja nechcem tu sedieť a rozpitvávať rôzne záležitosti, ale vidíte, no, bola rôzna kritika, boli rôzne diskusie a výsledok je rovnaký. Dali ste si e, možno aj odchod e, pána ministra Mikulca ako jednu z podmienok vstupu do SAS? Vôbec, vôbec to ma ani nenapadlo. Nie. Nie, to ma ani nenapadlo. Ja, prosím vás pekne, uh, sú rôzne teraz fámy, alebo čo ja už neviem, aj včera... No som mi to, to napadlo, počul. že teda áno, aj vy ste áno, mali s touto nomináciou zásadný problém, okrem teda... Nemal toho, som ja zásadný problém s nomináciou ministra vnútra, keď... Tak s vykonávaním funkcie. Ale ak byť ja úplne som pretpad. sa samozrejme, ako predseda Brano bezpečnostného výboru, do môjho mojej, do mojej, do mojej rámca určitých zodpovedností patrí aj fungovanie či už ministerstva obrany, ale ministerstva vnútra. A ja som sa snažil aj aktívne podielať na určitých aktivitách ministerstva vnútra. Som bol na začiatku aj súčasťou uh, takéto komisie na prípravu reformy policajného zboru. A takisto som sedel aj v komisii na prípravu konceptu bezpečnostného systému a tak ďalej. Kde som chodil normálne ako, ako poslanec, som chodil medzi referentov a riešili sme konkrétne veci, ktoré som považoval za nutné a potrebné, pretože koncept bezpečnostného systému, ktorý je u nás že zastaralý, ale extrémne zastaralý, je to vlastne to, že ako má fungovať krízový manažment Slovenskej republiky. No a videli sme dobré tie skúsenosti, ktoré máme, či už z pandémie alebo z iných situácií, že nefunguje dobre. Čiže to, čo som považoval naozaj za dôležité, ale nič z toho, napriek tomu, že som tam sedel, sa nejakým spôsobom nepretavilo do reality. To bolo viacero takýchto momentov, kedy samozrejme som si hovoril, že aha, no asi to nikam nejak nedotiahneme. Akému týmu budete šéfovať SAS, lebo Richard Sulik vás teda predstavil, akože sa teší, že má tým lídra pre obranu, mm -hmm. ale vy ste tam zase, podľa toho, čo ja mám informácie o zložení SAS, vy ste tam zatiaľ taký sám. v poriadku, však tým lídrom som asi dva dní, tak ten tým sa zostaví. Čiže máte v pláne si zostaviť svoj To všetko potrebuje tým. svoj čas. A z, ak z aktuálnych členov SAS, alebo všetko sa potrebuje svoj čas. verbovať, nech sme teda v obrannom slovníku. Všetko, všetko potrebuje svoj čas. Všetko sa časom vyjasní a ukáže. Ako vzal váš odchod Jaronať? Nakoľko vy ste boli teda, ste pomerne blízki priatelia? Pozrite, ja som... Uh, môj odchod nie je nejaký prejav rebelie alebo nejakej nejaké toho, že by som mal krvavé oči a že by som sa nejakým spôsobom chcel mstiť za všelijaké tieto situácie, ktoré som si musel zažiť. Ono, viete, Olano je rozhodnuté istou konzervatívnou alebo konzervatívnejšou cestou. Čo je z môjho pohľadu legitimné, nech sa páči, môžu ísť, ale ja už do toho hodnotovo nezapadám. Čiže som sa rozhodol aj odísť a zakotvil som tam, kde mi to aj hodnotovo je najbližšie. Ale tak to a... asi aj tým, že ste dostali od SAS príležitosť, ktorá... A tomu sa samozrejme môžeme, môžeme vrátiť. Aj Richard Sulik teda povedal, že to nebolo, že by ste si v útorok zavolali a, to... a v stredu ráno by ste tam vstupovali. Ja len prázdne. dopoviem a môžeme sa k tomuto vrátiť. Čiže ja chápem situáciu, že pre viacerých ľudí to je prekvapenie, pre niektorých šok a samozrejme v Olano to určite neberú s radosťou, ale to máte tak, ako keď nejaký fotbalový hráč mení jednoducho mužstvo, mení tričko, tak aj tí fanúšikovia, aj tí spoluhráči sa tomu netešia. A, takže to je úplne prirodzený efekt. Ono, samozrejme, že teraz je to aj tak emočne vypeté. Ja si myslím, že postupne aj tie emócie trošku opadnú a ja som jednoznačne nastavený mať aj do budúcnosti rozumnú a konštruktívnu spoluprácu so všetkými, ktorými som dočinenie mal, alebo ako aj z mojej pozície mať budem. Takže je to samozrejme vždy na tej druhej strane, či má záujem o konštruktívnu spoluprácu, alebo bude radšej spolupracovať s kúfovcami. No a čo sa týka tej tej uh, ponuky. Áno, um, ale to, viete, zase nemajte predstavu, že uh, tá ponuka prišla, my sme si podali ruky a všetko bolo dohodnuté. V o tom hovoríš, že áno, to ne nebol 24-hodinový proces, nebol, ale nebol, samozrejme, viac ako mesiac že, teda aspoň. Tak uh, trvalo to nejaký čas. Je, to predsa len, sme si museli predsa len vysvetliť viaceré veci, tam prebiehali dlho, dlhé diskusie. Vy ste ale v minulosti niekoľkokrát kritizovali práve aj tú SAS? Áno. A, no a, a teraz som tam. A čo mám robiť? Ja som kritizovala. aj Olanu. to mne je jasné. Ja len, že či teda ste ako vy napríklad mali v rámci svojho vstupu do poslaneckého Či by sme kolubu? sa akože zaoberali to, že som pred rokom a pol napísal nejaký status, alebo že som si dovolil niečo povedať. Nie, ale Nie? mali ste určité zásadné výhrady vo SAS Napríklad to, že málo kedy prináša riešenia a veľmi často vetuje. To nie tak, je žiadne tajomstvo. Boli určité momenty, samozrejme, kedy sme mali situácie počas covidu, ktoré boli veľmi komplikované. Dali ste si ale teda nejakú podmienku, že bol by som rád, ak mám byť súčasťou klubu SAS, aby sa toto a toto napríklad zmenilo? Tak, viete, zase musím povedať ďalšiu vec. Čo sa týka Sasky, tak ten rozdiel oproti Olano je, že máte slobodu. Máte slobodu mať vlastný názor, čo sme videli viackrát v rámci Sasky či už ano, pri rôznych... Ostro skloňovaný bol pán Vyskupič a jeho postoj k očkovaniu. Ale napríklad, napríklad, ale to zase je taký ten vypuklý prípad v jednom smere, ale je tam pán Osuský, pán Dostal, alebo iní, ktorí takisto majú svoj, svoj vlastný názor. Pán, Osu, pán Osuský, pán Dostal, ale pre, nie je členom, členom S.A.S., je len bol len na kandidátke no, V poriadku, On je ale za... je v klube. Je v klube no, áno. Ja som tiež v klube Ale SAS. ja len teda špecifikujem, aby aj diváci Aha, v tom tak, boli prepáčte. zorientovaní, Aha. že všetci vnímajú, pána dostala ako teda poslanca za SAS, ale on OKS. je teda OKS. Áno. No Áno, v poriadku a zažili sme niekoľkokrát, že sú tam rôzne názory, ale to neznamená, že ste automaticky heretikom voči vlastnému vodcovi alebo ste niekto, kto podkopáva jeho autoritu, jednoducho máte vlastný názor. Na to sú tam aj možnosti a mechanizmy, aby ste si tieto veci aj vydiskutovali, ale ja som ešte nezažil a nepamätám si že by niekoho v Saske nejakým spôsobom odsudzovali alebo nejakým spôsobom sa dostával do nejakých nepríjemných situácií, keď vyjadril svoj vlastný názor, ktorý možno nebol úplne ten názor, ktorý sa od neho očakával. Čím vás sa tá SAS zlákala? Ešte do raz, svojich radov? Ešte raz hovorím ako liberál. Som sa ocitol v klube, ktorý už išiel. Takto, tam bol nejaký vývoj. Hej? A ešte vždy boli nejaké vyjednávania a nejaké možnosti nejakým spôsobom korigovať alebo snažiť sa aspoň obrusovať trošku ten, ten konzervatívny trend volano, ale je mi úplne jasné. A je to snáď už aj na celkom všetkým jasné, že to už tou cestou jednoducho nepôjde, že to bude stále viac a viac konzervatívnejšie, doprava a tak ďalej kde jednoducho už, už nebol priestor. Čiže zároveň máte stranu, ktorá je tu 13 rokov a 13 rokov je konzistentná, je jasná, je, v určitých, je principiálna je hodnotovo, liberálne jasne ukotvená. S.A.S. je podľa vás jasne hodnotovo, liberálne ukotvená, lebo zase je tu veľa názorov, ktoré ich označuje skôr za ekonomických liberálov. Napríklad, keď uh, sa riešila legislatí, uh, legalizácia Marihuany, čo vlastne s tým hmm. išla do ešte do tých prvých volieb, Aha. tak sa trade taká historka, že ani o tom nešiel Richard Sulík ro rokovať, ale rovno to spláchol. No, tak, Hoci to teda aj svojim voličom, voličom Lebo tým. áno, včetký, pocití... ja som si tým prešiel a ja viem, čo to je. Riešiť presne takéto citlivé témy, ktoré sú pre konzervatívcov veľmi náročné na pochopenie. Keď máte, máte možnosti alebo situácie, ktoré vám to nepripúšťajú alebo máte iné priority, tak jednoducho sa idete, idete, idete po niečom inom. Uh, ale pozrite sa veď, tak ešte by, Fico v 2012. Len, len, na, na prv... napísal blog, ako je trestanie za Marihuanu hrozné a ja neviem čo, ten sa k tomu tiež dostal. Pellegrini sa vyjadroval, že áno, treba znižiť. A potom to všetci kritizovali, čo sme spravili. Čiže ako, máte, toto to sú tie veci, že... Ale toto to, to, to nemyslela som teraz tejto rovine, ale že či vám teda stačí to, že SAS sú konzistentní vlastne v rámci nejakých daní a v tom, že je to strana, ktorá býva označovaná skôr... Um, napríklad náš komentátor TV Arpad Šoltes hovorí, že je to pre takých tých kryptomanov strana a pre <súdňujem> uh, <súdňujem> uh, hypotekárnych poradcov no, razum, a okay, okay, podobne razum. takí, tí, čo vám volajú, že nechceš zbehnúť do parku a do nákupného centra na kávu, mám pre teba výbornú ponuku, čo s tvojimi financiami a v podstate pre podnikateľov. Dobre, a ja príde vám, ja neviem, prepačte, ale keď už tak malé, ako fakt teraz ma napadol z hneď ako prvý, pán Osusky, príde vám to ako nejaký krypto, špecialista, alebo ako nejaký hypotekárny poradca alebo niečo podobné. Nie určite, no tak nie, prosím vás takže. A ja to je tá, na tej strany, nie zloženie To strany. je tá, tá generalizácia uh, tejto situácie. Vždy bola samozrejme... Ale je úplne prirodzené, keď uh, ste liberál, že máte tak aj nastavený ekonomický program, že idete presne touto cestou, ktorá práve sa zameriava na tie ekonomické slobody, ale to neznamená, že sú v úzadi aj iné slobody a iné e, princípy, ktoré, ktoré s tým súvisia. Len samozrejme, že my žijeme aj v liberálnej demokracii tieto niekedy nemusíte stále opakovať, ale sú vám prirodzené a sú vám jasné a myslím si, že aj Saska sa teraz jasne vymedzila a v, v týchto kritických momentoch, keď išlo už alebo sa schylovalo k tomu, že tu má nastať nejaký posun doprava alebo máme nejakým spôsobom legitimizovať nejakých radikálov alebo nejakých extrémistov alebo nejakých fašistov. Čiže v tomto je jasne ukotvená a toto sú veci, ktoré nemusíte omieľať dokonca. Presne oh, sú vám jasné. Toto ja, s vami ne, toto ja vôbec nespochybňujem ale predsa len asi si spomíname na to, aký mal Richard Sulik postoj voči napríklad migrantom z vojnových oblastí, či už to bola Sýria. Pozrite sa. Uh, ten... Alebo ľudia utekajúce z Afriky, keď nám hrozila v 2016. 2015. Tom, v 2015. Tá, tá, tá veľká, veľká vlna. Ano, tak a... Richard Sulík sa zásadne staval proti tomu, aby sme my prijali buď aj čo i len malú časť, tak rozumiem vám. Spomínate si na toto, s tým, čo sa stotožňujete ako liberál? Pozrite sa, Áno, toto sú momenty, kedy sú to veľmi komplikované témy, pretože liberál neznamená, že ste anarchista, že súhlasíte s hoci čím a príjmate, otvárate náruč. Treba aj triezvo uvažovať a si zoberme na rovinu. Ako máte určité absorpčné schopnosti, Máte určité možnosti, čo všetko Ale je zvládať. Ale tam solidarita s trpiacimi napríklad? Samozrejme, že je. Čo sa Ale ja sa to... vás opýtam ináč. My doteraz nevieme, ako riešiť a zvládať migračné krízy a migračné vlny. A ja vám poviem len taký príklad. My sme tu mali 2 alebo 3 milióny utečencov v roku 2015. Už si nespomeniem. Ale predstavte si, že v Egypte, kde žije asi ja neviem, 110-120 miliónov ľudí, že tam sa zosype systém a len 5 miliónov z nich sa posunie do Európy. A otázka je, ako to chceme riešiť. Čiže my v našom záujme musí byť aj schopnosť viesť alebo stabilizovať aj nestabilné regióny. Nemôžeme byť v situácii, kedy budeme schopní len absorbovať migračné vlny. Je rozdiel, samozrejme, v tom, že čo môžete a čo nemôžete, je úplne prirodzené a solidárne, kedy príjmate utečencov z vojnových zón. Čo sa... Toto bol ten prípad, to Nie máte rozdiel medzi ekonomickými migrantami a migrantami, ktorí utekajú pred vojnou. Samozrejme, že sú situácie, kedy aj tam musíte pristupovať tak, že jednoducho nemáte ich. Aj, aj, keď sme brali Ukrajincov, tak, tak isto boli tábory, kde sa najprv zbierali, kde sa prerozdeľovali a tak ďalej, čiže to sú úplne prirodzené veci. Takže... Voči tej napríklad Syrii sme akože zásadne vystúpili, že nie. Je... je to rasizmus? Nie, prosím vás pekne. Je to normálne v určitých momentoch byť opatrný, vnímať situáciu taká, aká je. Je tie, tie migračné vlny hovorím teraz, či to môže byť Egypt, či to bola Sýria, alebo či to bude teraz Sudán, Etiópia, ktokoľvek. Jednoducho, áno, máme tieto krajiny, máme migračné vlny, ale otázka je, že ako, koľko sme schopní absorbovať. Koľko sme schopní absorbovať, čo všetko zvládneme. Nikto o to nehovorí, že migranti si nezaslúžia pomoc, že migrantov netreba... Utečenci. V tomto prípade, možno, no. ak ide o krajiny, kde bol vojnový konflikt a útečenci. stále pretrváva, no. tak sú to skôr asi vojnoví utečenci, ako vojnoví migranti. Útečenci. Takže to je, máte presne tak, a tu sa robí rozdiel. Dobre, že ste ma na to upozornili. Takže toto sú dve zásadné rozdielne situácie, ale teraz otázka je aj, že koľko ich viete absorbovať. Čo všetko, sa, kde, ako, ako sa viete o nich postarať. Zároveň ďalší problém Slovenska je, že k, tu boli aj nejaké pokusy týchto utečencov u nás im poskytnúť nejaký azyl alebo nejaké, nejaké, dočasné útočisko. Už v prípade Afganistanu sa ukázalo, že ja. máme veľký problém napríklad koaličný partner zo Sme rodina. V poriadku, ale situácia bola taká, že bola snaha ich rozmiestniť do rostných regiónov, do, do, krajov a, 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 jednoducho im poskytnúť nejaké, nejaké, nejaké zázemie. Len ono aj tak, druhá väčšina z nich sa aj tak potom poberie ďalej. Uh, tie dôvody sú dva. Prvý je, že aj tak uh, tá komunita, ktorá je, žije na západe od nás a tá druhá, že tá sociálna pomoc pre je naozaj nie je pre nich uh, v porovnaní, ja neviem, s inými krajinami uh, atraktívna. A aký typ liberála ste? Ja som no, klasický. Prečo? Čo to je pre vás klasický liberál? Zvedavá som iba, iba mi vyvstalo teraz tá otázka, že ste skôr pravicový liberál, alebo ste skôr teda centrista, alebo ste skôr neviem, lavicový liberál, ako vy seba? No, lavicový liberál by som sa určite uh, takto nedefinoval. Lebo veď aj ten liberalizmus má mnohé odtiene. Má, no, asi... samozrejme, ale to už potom sa bavíme o progresivizme a už o rôznych týchto veciach. Ja sa skôr považujem tak za klasického liberála, skôr centristicky ladeného. Ja s, som veľmi opatrný, keď sa bavíme o tom, či už vľavo alebo vpravo, pretože to presne sú tie momenty, kedy sa ocitnete viac vľavo, ako chcete, alebo viac vpravo, ako by ste chceli, pretože musíte robiť určité kompromisy. Čiže najlepšie je sa držať tak niekde, čo najlepšie v strede, aby ste vedeli sa v týchto, v týchto, veciach a v týchto medziach nejakým spôsobom pohybovať, keď máte jasné hodnotové zakotvenie. A ako liberál samozrejme sú to klasické hodnoty, hodnoty jednotlivca ako, ako takého a tak ďalej. Čiže to sú tie klasické princípy, na ktorých je postavená aj v podstate západná civilizácia. Myslíte si, že majetní ľudia by mali platiť väčšie dane? Nemyslím. Prečo? Prečo? pretože... Respektíve, že myslíte si, že by sa mali tí, čo zarábajú o, naozaj, že nad štandard vyššou mierou podielať na, na chode, na chode Ale štátu sa sami napríklad... podielajú tým, že o, keď majú vyšší príjem, to platia aj vyššie dane. Áno, no? ale že či si myslíte, že by to mohlo malo byť ešte možno o niečo výraznejšie v prípade naozaj, keď sa rozprávame o tých veľmi... Prečo? Malom, vždy majú možnosť buď do niečoho investovať, alebo tie peniaze darovať. Môžu ich darovať sociálnemu domovu, môžu ich darovať, ja neviem, investovať do nejakého športoviska. Je to vždy na nich. Ale neboli ste teda za to, aby sa... Prečo by som mal trestať úspešných? Je to trest? No je to svojím spôsobom. Je to... Sú dane trest? Nie sú. Je to porušenie princípu rovnosti. Pardon. My žijeme v slobodnej spoločnosti, kde sú ľudia, ktorí sú viac úspešní, sú menej úspešní. A tí, ktorí sú viac úspešní, samozrejme prispievajú aj vyššími daňami. Veď to máte v, na princípe poisťovní a potom zdravotné poistenie a tak ďalej. To funguje aj na princípe určite solidarity. To určite? No. Pre nikto nespochybňuje. No. Takže sa stane, že budete mať úspech, budete podnikať a ja prídem za vami, viete čo, vy ste úspešná, vám sa teraz darí, tak budete platiť viac. Nemali by ale tí, ktorí sa vďaka tomu systému, napríklad v tom štáte, vyšvihli, nemali by, nemali by byť možno aj vedení k tomu, že by do toho systému zase mali naspäť investovať viacej? No ale veď väčšinou to tak je. No ale ja myslím, že tých percent, pokrivený... že dajme tomu, že za, pokiaľ zarábate do... Ja, teraz si vymýšľam, naozaj, že elaborujem no. uh, a fabulujem. Tak ale vidíte, sa pohybujeme v nejakom do... hypotetickom priestore, je, že čo by bolo keby... Hypoteticky som okay, iba. Hypoté... No, tak ale však som sa vám na tomu vaš, názor, Na váš názor, že dajme tomu, keď zarábate do, ja neviem, 5000 eur mesačne, no. alebo do 2000, no. alebo budete platiť 20% daň, pokiaľ zarábate viac... na, na, na... Tak budete napríklad platiť 35, a prečo by ste mal? Rozumiem vám, ale ako, chápete, že... Zase... Ja sa vás len pýtam. No, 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 len som zvedavá. S tým. Nesúhlasíte Nesúhlas, nie. s tým. A ako vidíte svoju budúcnosť v SAS? No tak predpokladám, že dlhodobo. E, máte v pláne možno aj vstúpiť do strany? predpokladám, že áno, ale toto vám teraz, že hovorím, som tam dva dni alebo koľko, tri dní, ale už som členom poslaneckého klubu v strane Sloboda a Solidarita to funguje tak, že si musíte podať prihlášku a tá sa vyhodnocuje a tak ďalej, čiže má to nejaký proces a musíte pod tie určité veci splniť, prejsť nejakými pohovormi a až po názorke toho sa stávate členom SAS. Máte v pláne si tú prihlášku podať? Ale áno, v budúcnosti určite áno v blízkej alebo v ďalekej budúcnosti? Ja vôbec neviem, teraz sme v situácii, kedy o mesiac môže padnúť vláda, padne koalícia, alebo ja neviem, čo budú predčasné voľby a ja budem behať s prihláškou. Akože sú veci, ktoré sú uh, prioritnejšie ako, ako moja prihláška, či ju dám o dva týždne alebo o dva mesiace. Akože podľa mňa to nie je to najdôležitejšie, čo by som teraz riešil. Ovplyvní váš odchod z Oleno, spoluprácu s obranou, s ministerstvom? Tak uh, Nemal by a uvidíme. Mm, nemal by, ale teda akože ovplyvní alebo nie, zachová sa tam tá profesionálna rovina alebo nie. Mala by sa zachovať profesionálna rovina, ako som povedal, keď chceme fungovať v rámci koalície v budúcnosti, tak určitá úroveň spolupráce by zachovaná mala byť. A ešte raz, ja už som napríklad povedal, ako pokiaľ by v Olano bola už tá roztržitosť a ješitnosť z Osasky taká, že sú neochotní alebo odmietajú akúkoľvek spoluprácu s touto stranou, či už aj teraz, alebo potom, keby sa podarilo nejakým spôsobom vyriešiť táto koaličná kríza, tak hovorím, nech sa páči. Majú kufovcov, majú, majú kotlebovcov, nech sa páči. Môžu tam hľadať podporu. Viete si predstaviť, že by ste ako to podporu súhlasili a ronať? Mm, neviem si to predstaviť, tak uh, uvidíme. Aká Aká je, vy, va, aká je vaša vízia obrany Slovenska do budúcnosti? Sotožňujete sa ešte stále s tou videnou, s ktorú napríklad má jaronať? Ale samozrejme jednoznačne, pozrite sa to, že keď zmeníte politickú stranu, tak to neznamená, že zmeníte aj hodnoty a orientáciu. A ešte celý čas tu opakujem a hovorím, že to je o principiálnosti a hodnotovom ukotvení. A to, akým smerom sa to uberá na Ministerstve obrany a vo zbrojených silách, považujem za správne a je to tá najlepšia možná cesta v aktuálnej situácii. Mnohí sme sa možno tak jemne, jemne prelakli včera večer, keď sa začali objavovať tie správy o sirénach na srbsko-kosovských hraniciach. Vedeli by ste možno vysvetliť alebo približiť občanom, o čo išlo, lebo ono sa tak hovorí, že tam sa to zvykne diať aj pomerne pravidelne. Áno, tak to, je, to sú tie kosovsko srbské vzťahy, ktoré sú samozrejme permanentne napeté a niekedy sa to vystupňuje viac, niekedy to sa to trošku ukludní. Musím povedať, že aj vďaka medzinárodnému spoločenstvu, ktoré tam je sa, je, sa darí túto situáciu mať relatívne pod kontrolou, aj keď teda dochádza takýmto situáciám. V podstate, čo sa stalo, je to, že... Kosovo na princípe reciprocity zaviedlo zákon, na základe ktorého ľudia, ktorí ešte naďalej používajú na svojich automobiloch srbské ešpezetky aj v Kosove. A to má logicky aj nejak, nejaké dôvody, pretože poistenie, spôsobite autonehodu a tak ďalej, čiže má to aj nejaké logické odôvodnenie, je, by si mali teda prehodiť tie ešpezetky na, na kosovské, lebo niečo podobné platí teda aj v Srbsku. Čo samozrejme natrafilo na nevôľu srbskej menšiny. Tam sú samozrejme aj určité časti toho zákona, ktoré sú trošku prichytené za vlasy v Kosove. To znamená, že sú tam akože väčšie sankcie v prípade nesplnenia tohto zákona a tak ďalej. Čo vlastne viedlo k tomu, hovorím, že tam spravili barikády, demonstrácie, a to sú veci, ktoré sme už videli niekoľkokrát v Kosove v minulosti, čiže nič nové. Jediné novum, čo bolo, že boli rozmiesnené srbské jednotky armádne na kosovskej hranici a v podstate tá situácia sa stupňovala a to, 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 to nebezpečenstvo nejakého konfliktu narastalo. Ale podarilo sa situáciu ukludniť s tým, že... Kosovský premiér rozhodol odložiť platnosť tohto zákona o ďalšie mesiac, to znamená, že sa ešte o ňom bude rokovať. Zároveň jednotky KFOR, ktoré sú pod velením NATO, boli pripravené zasiahnuť, ale hlavne nadviazali kontakt s generálnym štábom armády Srbska kde sa podarilo teraz aktuálne vyjednať nejaké, nejaké ústupky a trošku deeskalovať túto situáciu. Čiže už momentálne, ak sme videli tých 24 hodín toho veľkého napätia, tak už to napätie postupne ustupuje. Takže pevne verím, že sa túto situáciu podarí aj využiť. A všimnite si, prvý, ktorý na to reagoval takým zaujímavým spôsobom, bola Ruská federácia, ktorá logicky, automaticky a samozrejme bez nejakého prekvapenia postavila na srbskú stranu a v podstate začala tak trošku ako víriť vášne ešte viac pretože v Ruskej federácii by samozrejme vyhovovalo, keby sa tam nejakým spôsobom by tam eskalovala bezpečnostná situácia, čiže by, bolo, by bola aliancia zamestnaná napriek tomu, že v Káfore momentálne 3700 vojakov, ale museli by asi byť povolané v prípade konfliktu záložnej sily a tak ďalej. Čiže to by mohlo aj deeskalovať Bosnu a Hercegovinu. Vieme veľmi dobre, že aj celá tá celá časť Balkánu je, alebo tá, tá, tá časť Balkánu je dosť nestabilná, takže toto sú situácie, kedy vieme veľmi dobre, že je potrebné byť opatrný a udržiavať určitú stabilitu a, a ukľudňovať situáciu v tomto regióne. A kde stojíme? Kde stojí Slovensko? Akože kde stojí? Keď si zoberieme Kosovo a, a Srbsko, tak kde, kde, stojí Slovensko? My sme Kosovo neakceptovali ako a Takisto Slová. ako Grécko alebo Španielsko, ktoré sú tiež členské krajiny aliancie. Čo by to pre nás znamenalo, keby tam napríklad vyeskalovala táto situácia do nejakého? máte... Otvoreného konfliktu. Áno, záleží od toho, ako by sa situácia vyvíjala, lebo napríklad nás by sa situácia v Kosove akutne netýkala, aj keby eskalovala, pretože aj v prípade nejakých záložných síl, ktoré aliancia má, v nich my nemáme deklarované síly. Sily, hej? My máme ale deklarované nejaké síly v prípade eskalácie situácie v Bosne a Hercegovine. Čiže to, to už by sa nás nebytostne týkal. Takže v tomto prípade zatiaľ nie. Aký vývoj očakávate ďalší? Myslím si, že budú prebiehať nejaké rokovania, budú jednoducho sa trošku snažiť niektorí jednoducho robiť vášne nacionalistické, či je na jednej, alebo na druhej strane a vytrískať z toho nejaký politický kapitál. Napätá situácia určitým spôsobom bude pretrvávať, ale podľa mňa tá napätá situácia sa zase zastabilizuje a bude sa pokračovať ďalej. Hypotetická otázka. Zvládla by Európa ďalší konflikt? No, my už konflikt máme. Na Ukrajine. Myslím, ďalší. No... Myslím si, že áno. Keď som povedal ďalší, tak som vlastne rátala do toho aj tu. To ja ukrají, som presvedčený, no? že áno. Určite áno. To je jedna vec, keď máte konflikt konvenčného typu ako vidíme na Ukrajine, kde to je vyslovene, že útočná vojna jedného štátu voči druhému. Toto by sú v podstate nejaké trenice, ktoré samozrejme boli takisto, ale tu sa bavíme o menších štátoch. Máte tam aj medzinárodné záväzky, máte tam rozmiestnené síly, či už Aliančné, alebo Európskej únie a tak ďalej. Čiže tam ten mechanizmus v podstate deeskalácie, alebo teda nasadzovania ďalších síl by bol relatívne rýchly. Samozrejme, že by to prispel k de destabilizácii. Ďalšej my sme aj v situácii, kedy či čuž energetická kríza, inflácia a tak ďalej. Čiže to by malo ďalší negatívny efekt na, na takéto ukazovatele a to samozrejme nechceme. Rusko by si to samozrejme veľmi želalo, pretože čím viac destabilizuje Európu ako takú, tým má väčšiu šancu, že dojde k nejakému rozdeleniu alebo štiepeniu aj záujmov v rámci Európy a teda aj náštrbeniu jednoty voči, voči Rusku a to sa týka samozrejme aj sankcií. Je Srbsko trojským konom Ruska? Nevidel ja by som to úplne tak. Nemyslím si. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli do nášho podcastu 24. A ďakujem teda, že ste prijali pozvanie. Ja divakom ďakujem za pozornosť a ja som Natália Javurková, redaktorka Novým plus TV Joj a ešte s môjim hostom bol predseda výboru pre obranu a bezpečnosť a nový člen poslaneckého klubu SAS Juraj Krúba. Ďakujem veľmi pekne.